projektu Celestína spoločnosti AEH vnesieme dlhodobé skúsenosti v oblasti potravinárstva, skúsenosti v oblasti spolupráce s Výskumným ústavom potravinárskym, rôznych vývojových výskumných úloh. Na základe týchto informácií, týchto dát sme boli schopní zostaviť inovatívnu technológiu, ktorú sme schopní uviesť do praxe. Antioxidáns tartalom szempontjából oly fontos szőlőhéj őrleményből kivonva az anyagot, illetve magolaj előállítása céljából tudott ilyen berendezéseket, műszereket venni, bevásárolni. Jeden z dôležitých výsledkov projektu je to, že vzniká vlastne demonstračná jednotka. Ucelená technológia, ktorá vznikla na základe vedeckej a výskumnej činnosti, z ochoty praxe ísť do týchto nových vecí. Demonstračná jednotka, na ktorej je možné vlastne ukázať a realizovať aj prípravu ďalších záujemcov o šírenie tejto technológie. V rámci projektu sme riešili projekt spracovania výliskov z hrozna, z ktorých následne vyrábame olej z jadierok, múku zo sušených šupiek a ocot zo zextrahovanej šťavy z výliskov. Na tomto projekte sme spolupracovali s Národným poľnohospodárskym a potravinovým centrom a priniesli sme množstvo inovácií a predovšetkým sme zachovali tradičné spôsoby výroby, napríklad octu, a pomohli sme znížiť množstvo odpadov a zvýšiť efektivitu pri výrobe.